Čaute dámy a páni pri ďalšej epizódke z hry Metro Last Light Redux. Minulom dieli sme sa motali v močiar, čo tam bol pekný záhod, teda dalo mi to pekne zabrať. Mal som nerva, veľkého nerva som mal. Dostali sme sa, volade máme ísť. Momentálne som zabudol, že kde. Takže dosť bolo rečí, poďme do hry. I made quite a lot of noise pushing through the marshes. If they really are our people in the church, I will soon meet them. No. Vedavi, či tam bude ten háj z Ligony. A sme tých fajnových obľúbených močiaroch. A uvidíme. Dúfam, že munícii mám dosť, lebo keď nie, tak to bude brúser. A veľký brúser to bude. Ja, a máme haukáča hore. Kámo, ale tak tento zvuk sa mi vôbec nepáči. Ale že vôbec sa mi ten zvuk nepáči. Okej. Dobre. Máme tu, volade, one. A ako teraz kde? Aha. Tak kámo. Kde mám ako ísť? Au. Tak toto není dobré. Čo má tu? Aha. Za to nepripravený. Výborne. Tak ale iba rýchlejší. No super, tu mi to uložilo. Čo tu máme? Dúfam, že filtre, lekárnička, takéto veci, lebo bude sa hodiť. Kámo, nič tu není. No super, za chvíľu sa udusí. Pasa. Čo je hore? Tu je oheň. A tu je nejaké to svetilko. Ale filtre nevidím. No, pekne.
Zaujímavé, tak prišeli sa tu spavnú, ale nespavnú sa ti filtre, ani nič. Nemôžem byť rýchlejší. Kosa, koľko ešte? Kámo, ako vážne, toto mi nevypráva, že skočíš do vody a nevíš vyplávať. A ja si voláš, že zobrať? Nemôžem. Aha, tu sa objaví až teraz tá blbosť. No super. Neplitové filtrama, no? I had you sighted when you were way out there. Almost shot you too. That would teach you to answer radio hails. But I felt it was you. I hope you'll forgive me for the gardens. Si si dala na čas, že sa ono pol hodinu hrá len tuto. For some reason, I was genuinely glad to see Anna, my pain in the ass partner. She finally stopped those wicked jokes of hers. Looks like she's ashamed of having left. I didn't take you seriously before, but Hunter, he read you right from the start. He put his trust in you. It took me time. I didn't understand until I saw you in action, and I almost got you killed. You don't make this easy for me, Artyom. I'll stop for now. Go on and get ready. The guys are coming soon and we're all going to Oktyabrskaya. To je ako, že mi nedáte ani vydýchnuť? Zas do akcií? Ako čul som zlikvidovanú prišeru, nemám filtre, ani prdlačku a uz... Ah, ženská... Máte to tu teda pekné kotole, ukáž. Voláče, čo by sa mi hodilo? Peniaze. By the way, a traveling gun merchant stopped here for the night, so you could take a look at his merchandise. That's a great idea, girly. These shells are top class. Made them myself. Nechcem nič. What's going on? Stock our team is on the move. Should be here within the hour. Great. Wow. Tomu zapoví pohľad za všetky drobné. Have you ever been to the catacombs? Only once. Really old church catacombs. No idea how old they could be. It's incredible. For 10 years, nothing but static. Some people from the church hid here during the war, but they just...
They just disappeared. Could have gone to the main metro tunnels or... Well, people say things, you know? You mean the Big Mama? Who might that be? Well, our guys are fast. Check it out. Come on, you're a jackie lover. Password! Roadblock! That's an old one. I know that voice. Shit, I can't place it. Bude tu veselo? Could it be Lesnitsky? Takže tu máme veselo! Kámo! Takže tu máme veselo! You damn traitor! Anna, what a surprise! I'm no traitor. I never served you in the first place. We'll take this one back. No! That's it. Move! Juuu, takže nás zebrali parťačku. Toto není dobré. Toto není dobré, ale že vôbec. Čo chill? Dostan sa na okotí a rozprávam bez katakomby! Zase máme katakomby, hoši! A bude sa tam štrilac. Lenže, kade? Aha, tady je to. Počkaj, ale... ty mi nedáš asi nič ešte? Takže municiu sme nenakúpili, to predeli sa obaje. A hudok neotvorím nič. Takže ideme dole. Nejaké to zboží. Nemáme tu nič. Ty sa zhasni. Evidentne nám tu chlapci narobili. Ach, ten neste muziku. Čo tu môžem zobrať? Ukáž ďalšie zápisky. Aha, nemôžem to zobrať. Toto je čo? Máme tu niečo? Vynikajúco, náboje. Chlapci, vy mi nemôžete dať náboje? Kryso. Toto? Nie. Ja som zákačkom spokojný. Vidím ďalej katakombami. Zapolúvač. To čo je? Aha. Toto som ale vôbec že nečakal teraz. Počkaj. Zase krysy. Čau chlape, nemáš pre mňa nič? A zase halušky. Kámo. Ďakujem. Nemáme nič. Normálne mám zimom rábky z hentých oných tieňov. Kudla. Som vedel, kde sa dostanem teraz. No ukáž.
Proč jdeš tak pomalej, nemůžu jít rychlejší. Aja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 j
Je tam něco? No, zase nic nevidím. Vy jste jaký hnusný, proč mi skáčete, do vás volám. Kámo, ale tak. Au, to muselo boleť. To muselo boleť. Kaš. Aby som nestiel zaučať. Tam by som ale že vôbec nechcel zaučať do takejto nej. Cúry. Kámo, toto miesto je klaustrofobické. Čo som šlápol. Uh-huh. Sa bude hodiť. Ty nemáš nič pre mňa? Masku alebo volačo? Lebo evidentne mám problém s maskou. Alebo s filtrami. To nič není. Ale tak hra, daj mi volačo. Neodzej sa. Tam nemôžem byť, ale uložilo mi to tuto. Keď mi dáte pokoj, ja dám pokoj vám, hej? A mňa tu nevžímate, ja sa tu len takto motám troška. Rád by som si tu volal čo dobre pre seba našiel, ale tak... Musím dočkať lešpej. Čo bolo? Halušky zase nejak... Nejaké halušky máme? Radioaktivita, to je akože nezájem teraz, no hľadám volač, čo by sa mi hodilo. A vyzerá to... Wow, takže to musí to bolať. To je zapaliť volačová svičku, alebo... Voláko moc munície je tu teraz zrazu. Voláko zrazu moc munície, to sa mi akože nezdá. Tak potom typujem, že tu bude čakať voláčo... Zaujímavé, ne? Filter, fajn. Výborne. Kámo, ale tá hra je pajnová, akože keď mi žere nervy jak hovado. Môžem povedať, že už dlho som si tak dobre nezahral. Jako je to pár ročkov, čo som hral hry, ale... Môžem povedať, že takéto, tieto post-apo hry milujem.
Počkej, tu se nemůžem vylézt, nemůžem. No čo, husí sa na baštěv. Že by som to skúsil? Dobre. Tichá akcia. Nezobudil si nikoho, dúfam. Á, vodička tu teče. OK, to by sme... akože mali, a teraz čo? Aha. Takže som ti zobral obed, hej? No tak fajn. Ale jakože teraz kade? A mi to uložilo. No dobré, ale kade... Počkaj, tady tu jsem ještě nešiel. Ne, počkaj, tu jsem už bol. Aj tu jsem už bol. A kde som ešte akože nebol? Počkaj, tu bol ten oný. Kde to nie? No dobré, ale kde tam mám ísť? Že by tady to? A, ani tady to nie. Tady to nie je, dočka to mi to bude. Volá, čo sa deje? Volá, čo sa deje? Kámo, vy ste sa tu nezebrali, hej? Česne. A kde máme ako teraz tú onu? Moju. Koľko je tam nábojov? Že by bola troška silnejšia, tak uvidíme.
Aha! Wow, koľko netopírov. Ty kokso, tak toto bude pekný záhul teraz. Dobre, nevadí, voľa ako tu zmákneme. Ako to zmákneme, ne? Dobrý hafani, dobrý. Mňa si nevšímajte, ja len prechádzam okolo. Ajaj, mi to tu uložilo, takže bude záhul zas. Kámo. Ukáž, máš tu niečo, daj mi niečo. Neviem, na čo tu C4 beriem, ale... Možno sa zíde. Uvidíme. Tak to dáme na stealth. Čo tam máme? Ukáž. Dobre. Á, toto je ten lítajúci. A ešte jeden. Fajn. Ďakujem za kudlu. Ty mi daj toto, ty mi daj toto. Ty mi daj toto. Fajn, po tých húčky si to prejdeme. Ja som zvedavý ale na ten koniec potom, aký bude. Jakože, pozri, ak si dáva do hlavy, kámo. Počkaj, zapozuj mi. A dole. To nebude to také ľahké, drahá. Počkaj, ale to ešte niečo zaujíme. Čo by sa mi akože hodilo? Chcem tu brokovnicu. Nechcem ju. Kaž, že by sa dalo tady to prejsť? Nie, ale tých horných je tam voľa ako veľo. Akože... Hasni, nejak si není viditeľný. A akože, kde by som mal ísť? Počkaj, nebude sa oni svetla náhodou? Lebo nemám šajnu, ale že vôbec žiadnu šajnu nemám o tom, či sa boja svetla, alebo nie. No, takže poďme... A inak mimochodom, neviem kto ma sledujete, kto nie. Potom, po tejto hre sa bude hrať Metro Redux. To je všetko, to tu vyčistíme. Ty mi vrátiš ten nožik? Á, to mi to uložilo. Čiže teoreticky by som mal ísť teraz asi dole, nie? Nedoláme si nohy, keď tam skočím? Nedoláme si nohy, keď tam skočím. No, že myslím, máme celkom dobrý progres dneska v tej hre. Až na tú prvú polhodinku hrania, keďže ma to sakramensky vytočil, ten také príšery tam boli. Ale tak ja si myslím, že... ...máme celkom kvalitný gameplay. To si dáme odzadu. Jeden. Sorry kámo, vím, že ťa budú boleť kríže chvílečku, ale tak... ...nedávaš mi na výber. Kámo, jakú piruetku hodem, hej! Trafím len toho, alebo ho naserem. Kámo, ja som mu trafil. Super, no a teraz by to chcelo... Wow, nádhera.
Mám tu niečo poskovávané, alebo zas budem musieť... Počkaj si. OK, takže teraz si to pozbierame, či všetko to ide. Náboje, nožík, OK. Fajn. Ďakujem, to bolo asi mimo, ale nevadí. No, ja si myslím, že išli sme na stealth, že sa to celkom oplatilo a ty si čo? Teba mám, teba nepotrebujem. Takže... Pokračujeme. Artём, ty si silák, ty to dáš, kámo, ty to dáš. Prečo mi dalo túto zbraň? Ešte niečo? Kámo, ale tak... Z kerej strany? Vôbec som ich nevidel, ty kokso, od chrbta idú. Zakem. No poďte. Pozri, veľa mňa sa postaví. Ja tento tu kde si bral? Nič nevidím. Pudeš. Koľko vás dojde ešte? Vola čo je vola? Cikoksa. No na vás som zbytečne veľa munícií minul, chlapci. Kote, čo bolo toto? Musím konečne môžem ísť? Á, bolo na čase. Chudák Artom, ten toľko toho zežral dneska. Nemám náboje, výborné. Nemám žiadne náboje.
Všetko som to minul na tie oné potvory hnusné. No teraz by som mal za tú kočku, ale... Kde ju zebrali? Jako katakom by som... A neviem, či prešiel. Dočka, to ešte ani nie koniec, čo? Kámo, tí vojaci vôbec nevypadajú zdravo. Máme nabité. Zatiaľ áno, dočkaj, tento revolver som zatiaľ nemusel použiť, ale... Kámo, to čo je? To čo je toto? No super. No s Bohom, ďalší boss. Aha. Kde si? Výborne. Nemám čo nabiť. Tak inak. Inak sa vieme hrať. Kámo, ty si jaký lajbavý. Nervy. Cestu o mne. No poď. Hehe. Tak ale. Kde si? Kam šiel? Kam šiel? Jedna lekárnička, super. Kámo, tak toto bude husté, toto bude husté. Kde išiel? Filtre. Vidíme. Kao, ten letel jak... Neduši.
Ale no tak zasni tu. Nemám lekárničku, nemám lekárničku. Výborné, ani munici už nemám. Nemám ako teraz ísť. Počkaj, tak to musí vyhodný volať. Tak ale sprav tu už volať je dzúru. Aha, takže sem nie. Kde mám ísť? Sem? Kde? Kde mám ísť? Musím spraviť vladec zúru, alebo jako? Nevím. Au, to bude boleť. Kámo, tak už spravila je tu div. Tlka. Kde si? Kámo, ale tak kde mám spraviť tú díru? Takže toto nie. Au! Teraz ako, aha. Budeme zakúpať, budeme zakúpať. Dobre, budeme zakúpať, nie. Prosím. Á, to by zaujímavé. Čo sa stane? Čo sa stane? Zúberi, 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 zúberi. Čo ma to zbláchlo, jak do záchoda. Kámo, ale podívaj sa na to, všade sa má trňa. Oni mňa to videli malé, asi to byli troška tmavé. Ale tak neviem, prečo by ste nebera tú gamu. To bol pekný záhul. All the roads lead to Oktabraskaya. The dark one is there. Anna is there now too. In the hands of my enemies. The hands of the traitor. Lesnický. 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 Tak som zviedav. Tak som veľmi zviedav. No daj kam. Tá príšera. Juuu.
chlapci moji. Takže ideme ďalej, samozrejme. Máme kopu nábojov, čo si môžeme dovoliť míňať. Mám asi 5 zápalných oných. A žiadnu C4. Super. Celkom dobre vybavený. Á, fasa, tak si to poradne nabijem. Nech to je po ruke. Prečo mám? Ideme toto pre... Čo je? Večkaj, to je nic schovaný, nič. Ideme ešte pozrieť, viem, či som tam nič nenehal. Bo ako sa hovorí, každá guľka dobrá. Aj hen toho, neho, aj zlíka som dal na posledné 3 guľky dole. Čakaj, takže tady to nie, musíme ísť hore. No dávaj, Archom. Les. A hostage. We'll use her for negotiating with the order. Just make sure she wears a gas mask. If she's infected, she's dead and of no use to us. So what do we do with her? Lock her up and keep an eye on her. Anything happens, it's your head. I'll come get her when we're done here. Neboj sa, kočka. Za chvíľu som pri tebe, len to musím zistiť. Takže ideme lúčiť. Tam je kopu vojakov, ideme lúčiť. No dobre. Uj, kryso. Bože, Artём. And we're under order from the leadership of the Red Light to stop the epidemic. And you're all infected. You heard the man. We must kill you to save the Metro. But we're not even feverish. We're... Fire! Can't you hear anything? Even at the point blank range. Unbelievable. Tak toto bolo hnusné. What does it matter? He's gonna die soon anyway. We're here to make sure he does. Finish him. Ja som nemal muža si teda. The whole boot covered in shit. Just my luck. Well, nothing to be done about it right now. Put some disinfectant on it when we get back. Nemôžem sa otočiť. No tam som ešte nebol pozrieť. Kámo, tí vojaci boli jaký hnusný, že hen to spravili. Mhm, môžeme ísť dole. Tak ale toto nie je tu jaké zvery žijú, hej. Let's get going then. Let's have a small talk. Hands are shaking. Hneď som pri tebe, kámo, vydrž, len si tu trošku. If we take our time, they might finish it before we arrive. Can't ask you with that. Som okej. Just as a matter. How fast we got here. Usually the news arrives. Check it out, make plans, issue orders. Takes a week. 2 weeks with politicians. So what? Kámo, oni sú vážne takí slepí. They haven't even started dying yet. So that's how it is. Keep all this to yourself. Bože, prečo táto? We stay out of it, understand? Yeah, sure thing. Who's there? Shit. Either my ears gone bad or... Hold it! Hold it! Toto ako nebolo v pláne, hej? Toto nebolo v pláne.
Binokulári. Zaberem si tu zbraň. Tak dobre, no toto som, s týmto som nepočítal, že sa toto stane, ale tak... Bohužiaľ. A som zvedavý na ten koniec, aký bude. Čo mi všetci odporúčali na konci, ale... kámo, tak tu sa to sakramensky nejak... Po toto. A to sú není ani vojaci, že by som im munícii ubral. Ale oné iba. Civilisti. Máme tu moc svetla. To mi nehovor, že to neočuje. Ďakujem. OK. Dobre. A do prdeli, hen toho som si vôbec nevšimol. A ste zbadali? No poď. Poď, kámo. Do prdeli. Jak ho nalákať? Už sa nemôžem použiť. Takže vy sa tam budete motkať, ani jedného nenapadne to ísť vypnúť, hej? Zapúdej. Tak inak. Dobre. Tak to budem musieť spraviť inač. Kaž, čo sa stane, keď spravím toto? Dobre.
Takže to sme uklidili. Sorry. Ale inak to nešlo. No. Až bolo čo neviem. Kamaráti tu leží, hej. Something definitely seems off here. Wait, I couldn't have just imagined. Tilly. Tam doslova sa pozerá na neho, jak tam má kamoša na zemi a nic s tým nerobí. Tak inač. Ešte Vlado? Fajn, takže máme to uložené. No, som vedavý na tým koniec, všetko vystrieľal. Uvidíme. Bohužiaľ ináč sa to nedalo. Ja som to tu zabugoval! Nie! Čo by za to? OK. Ďakujem za spoluprácu, chlapci. Ó, filtre! Počkaj, ale ja som nechcel chcel vzdečiť do týchto dverí. Ká, nie. Kde som sa to dostal? Je tu niečo zaujímavé? Vidím, že... Tuto nič zaujímavé. To sa nestalo teraz. Idem radšej preč. Ne, tam je čo? Ideme to tu počekovať.
Aha. Ne, počkaj, tu som bol. Chcem to? Vyrabúvané náboje. Noj! Au. Výpary. Kámo. Asi si tam musel dať pauzičku. Počkaj, kde sa tam? Blázni ma stále hľadajú. Nevadí, tak ich nemáme v tom. Á, šípy. A nesťaň šípy. Tak to musíme za bordel narobiť. Teraz s vami zapodievaj, ja si to tu vyľutím. Musím aj stať tu dole, ale... Ideme sa troška zabávať, ideme sa pozabávať. Aj tak koniec už vidím, že bude na figu, ale tak... To nadeľať, dočkaj, ukážte mi to tam píš to, čo mám ja. Kajú co? To je vás než dosť. Au! To muselo boleť. Ďakujem. Nábojov tu máme zrazu veľa. What the hell?
Hneď sa vám venujem, chlapci. Počkajte ma tam, idem za vami. Voľa, čo som otvoril, alebo som zhasol. Uvidíme. Paňáze, filtre, nože. To všetko chceme. Okay. Čo máme za barom peňáze? To nemôžem zobrať. Nože nemôžem zobrať. Môžem ísť. Káma, to musí byť jaký smrad tuto. Keď je tu toľko oných. Môžem zobrať. Á, tak toto ne. Buď aspoň ticho, nekryť, nedaj, ja to zvedavý. A to mi to uložilo, výborne. Všade horí. Asi vyhodím večeři. Chovaj sa. Som dosť bordelu narobil, teraz by som chcel byť stealth, teda až sa podarí. Vidíš už to podobne? Aha, takže ten ma nevidel. Vôbec si ma nevšimaj. Je tam sám, alebo? Ten ma nevidí. A ten ešte žije. No, sa normálne dvihol. Who the hell is there?
jsem nečekal, začíná to být husté zase. Čo narobíš? Chceli ste to, chlapci, tak to máte. Všetko pozbývame, každá gulka dobrá, aj peniaze sú dobré. To že kvadal, že tam vola do bordel narobil? Co ty zažereš munici? Chcel som ísť na to, ale evidentne sa to nedá, takže... tu si z boku, kámo, z boku ideš, čo? Vybavené. Sorry, chlapci, nedali si mi inú možnosť. Smola. Smolík. Sorry, nedali mi inakšiu možnosť. Musel som to spraviť. Ukáž? Mi dáš niečo? Mi dáš niečo? Mi dáš mi asi nič. Počkaj, ale ja by som mal ísť asi hore po tých schodoch, nie? Nie, že nie, ale áno. No, tak... Teraz som predelil, pretože neviem kudy kam. A toto to všetko horí. Čau. Or I slit her throat. So, you came for Anna. Very heroic. But not very smart. Here is the deal. You take off your mask. And I give it...
Já chci tam počítat do pět. We have to get Kotsubaya. Já ti dám počítat do pět. End our men. Suffocating would be a real shame after surviving all that. Já ho zabiju, že mi tady to vydrží. Co tak zadržat dých? The pieces of the puzzle are falling together. And the big picture is horrifying and unbelievable. I will tell the others about this, but I still can't make myself believe it. The Reds have infected Oktyabrskaya, a peaceful station denizens of which never suspected anything, with an unknown deadly virus. And then their mop-up squads entered it under the pretense of saving the station from the epidemic and eliminated everyone they could. Women, children, old people. To prevent the infection from spreading. And if all this is true, then me and Anna could be infected too. We've been saved from being killed, but we don't know if we're going to survive for long. Tak, dámy a páni, děkuji, že jste sledovali další epizodku z hry Metra Last Light. Já osobně při něm mám občas nervy, jako jste viděli sami na začátku, bude to troška prestrihané, aby vás to nenudilo. Príbeh je tu momentálne veľmi zaujímavý, pretože už sa nám tu hrnie do neho, že tam nejaký temný, nejaký vírus a nejaká nákaza. Takže uvidíme, čo bude ďalej. Ja osobne sám za seba dávam veľké nádeje tejto hre, pretože sa mi to veľmi páči a po tejto hre budem hrať Metro Last Light Redux. Takže možno dnes mi ide ešte jedna epizódka, lebo tá hra ma začala celkom baviť. Takže zostaňte naladení na vlne Metro Last Light Redux a vidíme sa pri ďalšej epizóde. Čaute!